Do pekla. Do čerta. Do frasa. Čo? Do piči. Do piči. Do piči. Čo do piči? Vítame vás pri ďalšej časti Kokoto kolesa v časti a v piči. Prvý, kto pokusí šťastie, je Big Sao z Afriky a druhý hráč Peter Fiala sa nedorazil. Tak roztočte koleso. Hľadajte písmeno. Áno, uhádli ste to tú pojebanú tajničku. Naháňali ma paninky, sú náročné, do piči. Tak keď si kokot, Ja nie som kokot, až mi zrastli, vlasy na bibiku, chcete vidieť?